V našom meste si každoročne medzi sebou zmerajú sily aj žiaci materských škôl. Inak to nebolo ani v tomto roku. Tento raz športovú olympiádu zorganizovala materská škola na ulici Kievskej, a to v telocvični základnej školy akademika Jura Hronca v Rožňave. Zúčastňujú sa aj deti všetkých rožňavských materských škôl. Disciplíny, ktorých súťažia, je hod loptou, skok do diaľky a beh na 20 metrov. Súťažia trojčlenné družstva chlapcov a dievčat z každej materskej školy. Ako určite celá športová verejnosť vie, tento rok je olympijským rokom. Rok 2024 je rokom 33. olympiády a v letných mesiacoch, v júli a auguste, budú olympijské hry v Paríži. Pri tejto príležitosti sa vlastne na celom Slovensku dejú všelijaké olympijské podujatia, športové podujatia, a jednou takou veľmi podarenou akciou je táto olympiáda materských škôl. A keďže išlo o olympiádu, nemohol na nej chýbať ani slávnostný nástup, vyvesenie olympijskej vlajky či pochodeň. V podaní predškolákov išlo skutočne o nádherný akt. Zároveň zložia sľub športovej olympiády a tak sa olympiáda zahájí. Po úvodnom ceremoniáli teda už nič nebránilo tomu, aby sa olympiáda začala. Detičky sa skutočne veľmi snažili a podali bravúrne výkony v každej jednej disciplíne. Deti radi chodia na takéto podujatia, pretože majú radosť z pohybu, radi športujú a vidie to na ich zanietenosti, na ich radosti. Či už to bol skok do diaľky z miesta, hod loptou alebo beh na 20 metrov, každú jednu disciplínu si detičky naplno užili a vydali zo seba len to najlepšie. Som rád, že sa to takto ujalo a už každá škôlka sa na to teší, že v tento deň sa tu takto stretnú a hovorím, že popretekujú trošku medzi sebou a majú z toho radosť. Na tejto olympiáde môžem povedať, že sú všetky deti víťazmi. Už len kvôli tomu, že sa zúčastnia, že majú radi športovanie. Ale predsa v každej disciplíne máme troch víťazov, ktorí získajú buď zlatú, striebornú alebo bronzovú medailu. Zároveň tie najlepšie materské školy získajú aj pohár. Veľký potres výkazový! Medzi ďalšie prekrásne podujatia, ktoré si už v našom meste našli svoje stále miesto, patrí aj Medzinárodný festival detských folklórnych súborov. Aj v tomto roku ste ho mohli prostredníctvom nášho YouTube kanálu sledovať aj v priamom prenose a určite nám dáte za pravdu, že aj tento tretí ročník sa skutočne vydaril. Vidieť a hlavne počuť sme tu mohli detské folklórne súbory nielen z Rožňavy a okolia, ale aj zo zahraničia. Nás tu vlastne odprezentovalo ako z nášho kraja 14 súborov
a jedno partnerské mesto Český Tešín, čo som veľmi rada, že prijal naše pozvanie a vystúpila na tomto podujatí. Sála historickej radnice sa zaplnila do posledného miesta a všetci diváci len s údivom sledovali, aké talentované detičky tu vystúpili. Počuť i vidieť sme tu mohli sólový spev, hru na hudobných nástrojoch, ale aj scénky s ľudovou tematikou či ľudové tance. Detičky takisto zatancovali v ľudový krojok, spievali, hrali na citári, takže na húsle, na hudobné nástroje. Mali sme tu detské ľudové hudby, detské súbory, takže všelijaké rôzne vekovej kategórie. Tak som veľmi rada naozaj, že všetky súbory prijali naše pozvanie. Zo sály historickej radnice sa neustále ozýval potlesk. Diváci nie len že tlieskali, ale mnohí z nich si s detičkami aj zaspievali. Ozdaj tebe, dievče, čerty malovali, že na tvoja líška bialia telo krasu dali, že na tvoja líška bialia telo krasu dali. Bola úžasná atmosféra, naozaj tí návštevníci podporili potleskom, naozaj aj tých účinkujúcich, nádherná atmosféra, naozaj. Podujatie sa každoročne teší väčšiemu a väčšiemu úspechu. Je teda viac ako pravdepodobné, že ho samospráva zorganizuje aj budúci rok a my sa už teraz na to veľmi tešíme. Budem sa snažiť aj vďaka Fondu na podporu umenia, ktorý nás finančne takto podporí, sa budeme aj na budúci rok snažiť urobiť štvrtý ročník. V sobotu 25. mája zaplnili centrum nášho mesta veterány. Išlo už o 16. ročník zrazu, ktorý každoročne organizuje veterán klub Rožňava, Slovenský kras. Do Rožňavy prišli účastníci zrazu na historických vozidlách z hotela Hrádok, odkiaľ ich trasa odštartovala. Pod strážnou vežou prebehla výstava vozidiel a veru, že skutočne sa bolo na čo pozerať, čo ocenili aj obyvatelia Rožňavy a širokého okolia. Vidieť sme tu mohli naozaj zaujímavé kúsky a vrátili sme sa aspoň na chvíľu späť do minulosti. Nadšené z prekrásnych vozidiel boli nielen deti, ale aj dospelí a účastníci si zasúťažili aj o pohár primátora mesta. Po ukončení výstavy v centre Rožňavy pokračovali veteráni do Betliara a Štítnika, odkiaľ sa vrátili naspäť ku hotelu Hrádok. Ak ste toto skvelé podujatie premeškali, prostredníctvom našej televízie vám prinášame malú ochutnávku.
Aj mesto Rožňava sa opäť zapojilo do kampane pod názvom Do práce na bicykli 2024. Registrácia do kampane prebieha do 7. júna. Registrovať sa môžete bezplatne prostredníctvom webovej adresy. Kampaň Do práce na bicykli je skvelou príležitosťou pre firmy, organizácie, ale aj pre jednotlivcov, ako prispieť ku ochrane životného prostredia, zlepšiť zdravie a ušetriť peniaze. Zapojte sa aj vy a ukážte, že Rožňava je zelené mesto. Cieľom kampane je podporiť ekologickú, zdravú a cenovo dostupnú dopravu do práce. Do kampane sa môžete zapojiť aj pod hlavičkou Rožňavskej samosprávy. Princíp súťaže je veľmi jednoduchý, a to dochádzať do práce počas mesiaca júna na bicykli, pešo alebo verejnou dopravou. Viac informácií nájdete na webe www.dopracenabicykli.eu.